Chladným a nevykúreným bytom je koniec. 1. októbra sa v Moldave začalo kúriť. Vykurovacia sezóna začína z mysle vyhlášky 152 z 2005. roku od 1. septembra a končí 31. maja. S tým, že musia byť splnené podmienky premerné vonkajšej teploty. A to je dva dni po sebe pod 13 stupňov, s tým, že nie je predpoklad na oteplenie. My sme sledovali tieto premenné teploty a práve, práve, dnes sme spustili vykrovacú sezonu, keď sme už vlastne splnili podmienky v zmysle vyhlášky a podľa aktuálneho počasia sme zvažili, že môžeme začať vykrovacú sezonu. Prírodné obnoviteľné zdroje energie sú nevyčerpateľnou zásobárňou tepla. Moderné technológie umožňujú ich efektívne využitie i v našom meste. Môžeme sa pochváliť, že Moldava patrí medzi účinné CZT, čo znamená, že vyrábame viac ako 50 tepa z obnoviteľných zdrojov. U nás to predstavuje až 80 tepa vyrábaného zo štiepky. Plus máme ešte kogenáčnú jednotku, ktorá takisto patrí do kategórii obnoviteľných zdrojov. Tepelné hospodárstvo Moldava zabezpečuje teplo pre viac ako 2100 bytov, školy a podnikateľské priestory. Ceny tepla sa nemenili už pár rokov a ostáva to tak aj počas tohto ročnej vykurovacej sezóny. Dôležité sú i typy a rady. Poradil by som všetkým užívateľom bytov, aby si v, najmä v tomto období otvorili radiátory na, na, na plnohe, čiže aj, aj vrchný povýpadek to má, aj spodný ventil, aby, aby tá voda mohla precirkulovať. V prípade, ak by boli nejaké problémy s vykrovaním, nech to si na náš dispečing alebo svojmu správcovi.